Tak dobré ráno. Dovolte, abych vás přivítala na dnešním webináři, který je 10. dílem naší podzimní online školy reklamy na Google. Moje jméno je Zuzana a dnešní webinář bude trochu výjimečný, protože máme s sebou hosta, mého kolegu Michala. Já vás zdravím, dobré ráno. A budeme se společně bavit o reklamě na mobilní zařízení. Ještě k organizačním věcem, pokud jste se ještě nezaregistrovali, poprosím, abyste tak učinili pomocí formuláře, který naleznete pod tímto videem. A v průběhu webináře nám můžete posílat otázky, které naleznete v druhém formuláři také pod tímto videem. Takže v tuto chvíli už předám slovo Michalovi, který nám řekne něco o pěti mýtech mobilního marketingu. Dobre, super, ďakujem ti veľmi pekne. Takže ja by som vás rád ešte všetkých privítal opäť na dnešnej prezentácii. Moje meno je teda Mišo Zelinka, ja pracujem v týme vlastne, ktorý pracuje s koncovými zákazníkmi, ako aj s agentúrami. Mám konkrétne na starosti nových zákazníkov, ktorí sa ešte rozbiehajú v online marketingu a teda sa snažím, aby naozaj ten potenciál toho online marketingu bol pre nich využitý úplne naplno. Dnešná prezentácia bude trošku netradičná, netradičná v tom zmysle, že nebudeme sa rozprávať čisto len o teda nastavenie AdWords alebo AdWords ako takom, ale skúsme sa pozrieť na to, kde sa mobil nachádza v Českej a Slovenskej republike, aká je teda pravda okolo mobilu a ako by sme ten mobil mali hlavne vnímať a ako ho môžeme využiť. Ide nám teda hlavne o to, aby ste vy pochopili teda, jaká je tam príležitosť a preto sme zvolili takúto netradičnú formu, možno kde jednoducho sa snažíme zhrnúť všetky tie mýty, ktoré okolo mobilov panujú, čo sú mýty, ktoré my veľmi často počúvame od našich zákazníkov, alebo teda častokrát sme ich vypozorovali na internete. Takže zhrnuli sme to do takýchto piatich mýtov, ktoré si prejdeme, pozrieme sa teda, aké sú čísla reálne okolo týchto mýtov a potom vlastne sa budeme zaoberať tým, ako môžeme ten mobil využívať. Takže ale pekne po poriadku, aby sme začali. Určite veľmi dobre známy záber voľba pápeža z roku 2005 alebo z roku 2013. Ten rozdiel je naozaj ohromujúci. Není ani možno tak ohromujúci, pretože zrazu by nám tam všetko pekne svietilo, ale ide hlavne o to, že je to rozdiel naozaj 8 rokov a nie z 20 alebo 30. Už dneska ten smartfón je naozaj tak neoddeliteľnou súčasťou života prakticky každého, kto ho má, že veci ako vyhľadávanie, mapy, internet banking, najnovšie správy, sociálne siete, zdieľanie fotiek, všetko toto bereme za úplnú samozrejmosť a pre tých z nás, ktorí pracujú a mobily aj pracovný nástroj, alebo teda smartfón, tak aj e-mail je absolútne neoddeliteľnou súčasťou života. Ja som mal šťastie minulý týždeň byť na svetovom web summite internetovom, kde pán Bonin Bow zo spoločnosti Mondelez, čo je časťou teda Kraft Foods, rozprával o tom, že oni robili prieskum toho, kde mobil stojí a štatistika, ktorá ho najviac ohromila trochu aj mňa, je teda, že 4,2 miliardy ľudí, ale teda 5,1 miliardy ľudí na svete má mobilný telefón, z čoho smartfón tvorí podstatnú časť a stále to stúpa, kdežto len 4,2 miliardy ľudí na svete má zubnú kefku. Takže naozaj ten mobil je ohromný, globálny a veľmi, veľmi rýchly. Takže, aby sme to nenaťahovali ďalej, 5 tých mýtov, ktoré vlastne my pozorujeme, je mobil je teda malý častokrát, hej, to znamená, ľudia hovoria, nemá dostatočný market share, málo mobilov je na Slovensku a v Čechách, na mobile nemáme cieľové publikum. Mobil je iba pre zábavu, to znamená, ľudia tvrdia, že mobil, na mobile sa ľudia iba pozerajú videá, hrajú sa Angry Birds, hej, že tam jednoducho nikto nenakupuje. Že mobilný web není potreba, hej, že jednoducho aj tak tí ľudia neprídu, zoomovať sa tam nikomu nechce, to znamená, že naozaj, že ten mobilný web nemá opodstatnenie. Že mobil nepredáva, to znamená, že mobil nám neprináša zákazníkov. To je, by som povedal, možno také najsmelejšie tvrdenie z týchto všetkých. A nakoniec teda, že máme strašne veľa času sa pripraviť. To znamená, že ešte stále tvrdia ľudia, že mobil tu ešte stále není a že teda ešte tu možno dlho ani nebude. Teda, aby sme začali postupne, začneme teda tým, že mobil je malý.
Predtým teda, než začneme, všetky čísla, ktoré sú v tejto prezentácii, vlastne pochádzajú či už to zo stránky armobileplanet.com, ktorú je voľne prístupná, je prístupná aj vám. Je teda linka na ňu, sa nachádza v dodatočných dokumentoch tomuto hangoutu, ktoré nájdete teda na blogu. Tak a ďalej sú to nejaké naše interné dáta alebo nejaké ďalšie prieskumy. Aby som teda ale upresnil, v roku 2013 70% Čechov bude online, 1,5 milióna bude využívať internetu v mobile a 300 tisíc tablet. Takže naozaj tu je dôkaz, že tie čísla sú tam značné, nehovoriac o tom, a čo je možno ešte dôležitejšie, že v prípade smartfónov sa rozprávame o bonitnejšej cieľovej skupine a hlavne o cieľovej skupine, ktorá s tým internetom je veľmi dobre oboznámená, ktorá ten internet vie používať, ktorá jednoducho sa nebojí robiť tie nákupy alebo kontakty cez internet. Takže naozaj toto je dôkaz, že to naše cieľové publikum tam je. Aby sme sa teda pozreli na to, ako stojíme s inými krajinami, čo sa týka penetrácie, na Slovensku v Čechách je to niečo pod 50%, to znamená každý asi druhý človek, čo má telefón, má smartfón, čo je ohromné číslo. Dokonca keď sa pozrieme na veľmi rozvinuté trhy, kde prakticky mobilný marketing beží na plné obrátky a naozaj tam vlastne naši zákazníci žnú všetky tie výhody jeho, tak tie čísla sú radovo asi iba o tretinu nižšie. To znamená, naozaj sa už nemôžeme rozprávať o tom, že by Česká a Slovenská republika stála medzi trhmi, kde tá penetrácia není taká vysoká, alebo že by tam to publikum nebolo. Česká a Slovenská republika si myslím, že už stojí medzi hráčmi, kde tie smartfóny proste už sú naplno penetrované. A nie len to, ale ešte aj rastú veľmi rýchlo. Naozaj Google registruje niekoľkonásobné zvýšenie vyhľadávaní z mobilu medziročne. To znamená, naozaj to momentum je obrovské a ešte väčšie aj naďalej bude. Teraz, mýtus číslo 2. Etablovali sme teda, že ľudia mobily majú, že ich majú a že ich používajú. Aby sme sa teda pozreli na to, ako, kde a ich používajú, tak teda mýtus, že by mobily používali ľudia iba na zabavu, je podľa mňa celkom veľký omyl. Naše interné dáta ukazujú, že tri najčastejšie veci, ktoré ľudia robia na mobile, je vlastne vyhľadávanie, e-mail, mapy, alebo teda navigácia. Toto teda, keď sa pozrieme na nejaké fotky, sledovanie videí, sociálne siete, tie sú oveľa nižšie. Hej. Toto je dobrá správa pre akéhokoľvek online marketera, ktorý sa snaží ľudí osloviť na mobile z toho dôvodu, že práve vyhľadávanie je to miesto, kde my veľmi jednoducho a veľmi účinne toho zákazníka môžeme zacieliť. Takže to je čo do používania. Keď sa pozrieme teda na nejaké používanie toho, koľko ľudia používajú, kde, tak na Slovensku je v Čechách opäť čísla z Mobile Planet, 90% ľudí používa denne smartfóny a surfóny, 85% Čechov, to znamená naozaj druhá väčšina, takmer každý. Čo sa týka miesta toho používania, takisto štatistiky ukazujú doma, v práci, v pohybu ako tri najpoužívanejšie, to znamená, keď si uvedomíme tú zábavu, v pohybu som si úplne není istý, aký druh zábavy by to mohol byť. V práci, niekoho práca baví, je to určite zábava, ale tiež sa neviem, či sa ľudia hrajú hry v práci na mobile. A potom samozrejme doma, kde si myslím, že tá zábava smeruje úplne iným smerom, ako práve byť, že by človek mal byť na tom mobile. To znamená, že naozaj ukázali tieto štatistiky, že ľudia tie mobily majú, ľudia tie smartfóny teda používajú a my máme naozaj možnosť ich zacieliť. Veľmi jednoduchá ešte úvaha, keď sa pozriete na tempo nárastu, alebo to tempo nárastu, ja teda priznám sa, hľadal som čísla, nepovedal sa mi nájsť nejaké konkrétne relevantné, ale len taká vec, že keď si otvoríte dneska hociaký akciový katalóg mobilného operátora a pozriete si, aké telefóny používa, ponúka teda, tak naozaj drtivá väčšina z nich budú smartfóny, si dovolím tvrdiť. Takže to len ilustruje to, ktorým smerom sa to bude uberať. Keď sa teda pozrieme na to, ako tých zákazníkov môžeme osloviť, aby sme to teda načrtli, budeme sa tomu venovať trošku hlbšie neskôr, sú to vlastne tri základné veci, je to teda predaj alebo nejakým spôsobom nejaká konverzia, privedenie zákazníka cez ten mobil, ďalej nejaký branding, zvýšenie povedomie o našej značke alebo službe, či už je to vlastne nejaké true video alebo teda nejaké banery a nakoniec promo aplikácií, ktorým sa budeme dneska venovať iba tak okrajovejšie v tejto prezentácii.
Dobre, aby sme sa ešte rozprávali o jednej veľmi dôležitej záležitosti, čo je teda share of voice, alebo teda je to termín, ktorý hovorí o tom, koľko ľudí, alebo teda aký máte šancu osloviť toho zákazníka v rámci daného kontentu, ktorý on sa pozerá, ktorý on sleduje práve, tak na mobile to práve pomerne veľké číslo. Je to z toho dôvodu, že tá reklama je nepomerne väčšia k tej ploche, respektíve vôbec k tomu, na čo sa ten užívateľ sústredí. Hej? To znamená, keď má ten užívateľ telefón, je tam oveľa viacej veci, ktoré ho môžu priamo na tej obrazovke rozrušiť a tým pádom tá naša reklama je dominantnejšia, hlavne v centre pozornosti. Čo nás privádza teda k tretiemu mýtu, a teda mýtu, že mobilný web není potreba. Ja som naschvál tento slide nechal trochu prázdnejší, aj to z toho dôvodu, že by som chcel, aby ste sa teraz každý si predstavili, ako váš web vyzerá na mobile. Nemusíme sa ani tak rozprávať o tom, že či ten web vyzerá, či je použiteľný, či máte web alebo nemáte web, ale skôr o tom, či je použiteľný a či spĺňa hlavne ten účel. Ten účel nemusí byť samozrejme len teda priamočiara konverzia. Hej? Ten účel môže byť aj, povedzme, zavolanie alebo niečo podobné. Každopádne je to niečo, čo nám opäť pridáva hodnotu a hlavne, čo toho zákazníka jednoznačne nasmeruje na ten kanál, na ktorý chceme, o čom sa budeme ešte skoro rozprávať. Ak sa pozrieme na súčasnú situáciu, tak z prieskumov vyplýva, že iba 2% českých firiem majú mobilný web. Čo mňa dosť zarazilo, je to možno trošku smutná štatistika, si myslím. Každopádne, pre každého jedného online marketéra je to obrovská príležitosť v tom, že vlastne môže na tom vybudovať výhodu svojej firmy. Hej? To znamená, pokiaľ toto konkurencia nemá, tak si myslím, že je to určite dobrá príležitosť na to, aby sme zachytili publikum, ktoré nezachytáva naša konkurencia. Keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, ja som si pozrel teda, že 5 z 10 ľudí, ktorým sa vlastne nenačíta mobilná stránka alebo je neprehľadná, tak do 10 sekúnd odíde a polovica s ním sa už nevráti. To znamená, len keď si to pretrasieme na nejaké kliky, tak to percento je naozaj pomerne veľké. Keď ideme teda ďalej, tak sa dostávame teda k tomu mýtu, ktorý si myslím, že je taký najodvážnejší, ktorý teda tvrdí, že mobil nepredáva. Treba si myslím rozlišovať medzi mobil nepredáva a mobil nerobí konverzie. Z toho dôvodu, že vlastne jedna vec je nemať konverzie priamo v našom účte a druhá vec je tvrdiť, že mobil nič neprináša. Ja si myslím, že práve naopak, že mobil toho prináša veľmi veľa a nielen, že prináša toho veľa, ale má tú unikátnu schopnosť tých ľudí prinášať rôznymi kanálmi. A je len na nás ako online marketéroch, aby my sme tieto kanály manažovali tak, aby tí ľudia chodili tými správnymi kanálmi. Hej, to znamená, keď sa pozrieme na nejaké konkrétne príklady, lokátor pobočiek. Hej, opäť túto správe sa dostávame k tomu, že ten mobilný web, keď máme pobočku, možno nie je absolútnou podmienkou v zmysle nejakej online konverzie. Hej, to znamená, keď máme kaderníctvo, tak alebo nejakú cukrárňu alebo niečo také. Mobilný web kľudne mať môžeme. Je určite dobré, keď tam ten mobilný web je, je to pridaná hodnota a hlavne, keď ale ten mobilný web toho človeka nesmeruje povedzme na online konverziu na nákup, ale na to, aby k nám prišiel do predajne. Hej. Click to call, to znamená rozšírenie o telefonické funkcie. Opäť je to smerovanie toho zákazníka nejakým kanálom. Pokiaľ my chceme, robíme teda cez nejaký predaj cez telefón, berieme objednávky, rezervácie alebo niečo podobné, tak určite je dobré nasmerovať toho zákazníka na ten telefón, lebo teda v prípade toho, že by k nám prišiel do pobočky kamennej, tak sa nám môže teda stať, že to predstavuje pre nás nejaké dodatočné náklady v poslednom rade aj čas. No a nakoniec šesťkamenný obchod alebo na online, teda v poslednej dobe veľmi známy showrooming, kde jednoducho ľudia pozerajú v kamenných obchodoch tovar a neskôr ich hľadajú na mobile a potom buď to konvertujú na inom zariadení, alebo teda prídu do iného kamenného obchodu. Čo sa týka teda nejakých tých kategórií, veľmi stručne povedané, ten nákup online je, či už to v mobilnej aplikácii, to znamená tie slavné in-app purchases, na mobilnom webe, to znamená opäť, či už to nejaké rezervácie, odoslanie kontaktného formuláru, vyžiadanie ponuky,
alebo priamo nejaký nákup, tak toto všetko je dobre na mobilnom webe zvládnuté, pokiaľ je ten mobilný web na to samozrejme prispôsobený. A nakoniec teda cez rôzne, naprieč rôznymi zariadeniami, alebo teda cross-device conversion, toto je veľmi zaujímavý koncept, kedy vlastne mobil pôsobí ako ten prvý krok v tom nákupnom cykle zákazníka, to znamená výskum sa začína na mobile. Hej. Ľudia si pozrú, si chcú niečo kúpiť, pozrú si, aké sú rôzne veci, ktoré jednoducho sú na ponuke, alebo v ponuke teda, a potom neskôr tú konverziu dokončia, či už to cez veľký počítač, alebo ju dokončia v kamenné predaje. Takže to je, čo sa týka toho, samozrejme, je veľmi ťažké dneska, ako som povedal, hovoriť teda o tom, že by sme mali vlastne, že by mobil nič neprinášal a bez toho sa nepozerať na nejaký, na nejakú dodatočnú hodnotu, nejaké ďalšie vec, čo by ten mobil prinášal. Takže ja som dovolil takýto ilustratívny príklad naozaj ukázať, kde jednoducho vidíme, že keď sme zainvestovali nejakú čiastku do mobilu, dostali sme z toho nejaké priame konverzie, ktoré možno vychádzajú ako teda negatívna návratnosť investície. Ale keď sa pozrieme na nejaký širší kontext, tak zistíme, že vďaka mobilu nám prišlo niekoľko telefonátov, niekoľko ľudí prišlo na základe toho do našej pobočky a niekoľko ďalších ľudí si povedzme kúpilo niečo cez online na základe toho, že to začali hľadať na mobile. A zrazu zistíme, že sme v úplne iných číslach. Samozrejme, toto je úplne ilustratívny príklad a je veľmi ťažké niečo také zmerať. Každopádne Google poskytuje vlastne teda nástroj, ktorému máte rovnako prístup, vlastne tá Full Value of Mobile, kde môžete veľmi jednoducho estimovať, akú hodnotu pre vás ten mobil naozaj môže mať, pokiaľ máte veľmi jednoduché vstupné parametre, tam si to môžete zmerať a potom sa vlastne pozrieť, že či teda online marketing je niečo pre vás alebo nie. Takisto tento web obsahuje veľmi pekné case studies toho, ako sa dá využívať mobilný marketing na to, aby povedzme využívali sme a dodávali ten traffic do našich tých kamenných predajní alebo teda cez ten telefón. Takže to je, čo sa týka vlastne toho, že by mobil nepredával. No a nakoniec teda máme čas. Ja teda nechcem nejako veľmi zabrdať do konkurencie alebo teda do iných firiem. Každopádne určite všetci poznáte neslavný príbeh Nokia, ktorá bola veľmi dlhý čas jednotkou na trhu v mobiloch. Ja som tiež mal Nokia, mal som veľmi rád, ale bohužiaľ táto fínska firma ignorovala nástup mobilných telefónov, teda smartfónov a práve iné firmy ako Samsung, Apple a iné korejské firmy vlastne toto neignorovali, práve na tú vlnu nasadli a do dnešného dňa z toho profitujú, kdežto Nokia má pomerne veľké problémy momentálne, si myslím. Takže toto je naozaj len čo sa týka toho, že by bolo dobre zamyslieť sa, že keď rozmýšľate ako online marketéri nad tým, ako ten biznis by mohol rásť v budúcom roku alebo v nasledujúcich rokoch, jednoznačne by som odporúčal nasadu na túto vlnu mobilov. Je to z toho dôvodu, že ako sme si ukázali dneska, je tam naozaj to momentum značné. To momentum je jednak veľmi veľké, jednak nemusia to byť tí istí zákazníci, ako sú to na teda počítačoch. A ako som hovoril, mobil má tú vlastnosť, čo desktop nemá, že môže priniesť tých zákazníkov úplne inými kanálmi. A častokrát aj bez toho, aby to pre nás predstavovalo dodatočné náklady. To znamená, aby som to nejako zhrnul, naozaj si myslím, že ten mobil by mal byť časťou digitálnej stratégie pre rok 2014, kde už naozaj by som chcel apelovať na každého online marketéra, aby sa začal zaoberať mobilom a začal riešiť to, ako bude tento mobil riešiť. Takže, aby som to zhrnul do nejakých troch veľmi základných takých oblastí, ktoré my môžeme urobiť v rámci AdWords na to, aby sme tých zákazníkov zachytili. Je to teda na jednej strane zachytenie relevantného zákazníka, to znamená uistenie sa, aby
chodia mi maily, ďakujem, aby teda sme sa uistili, že na ten správny človek vidí našu reklamu. Ponúknu mi teda vhodný kanál na tú konverziu alebo na to, aby teda jednoducho mohol uskutočniť nákup alebo objednanie služby. A teda na záver veľmi dôležitá záležitosť vytvoriť tú správnu experience. Ja som tam naslal, nechal to slovo experience, ja som pravdu povedať nevedel, aký iný ekvivalent tomu nájsť, niečo ako pocit z nákupu alebo jednoducho to, ako to na toho človeka vplýva od začiatku až do konca. Takže teraz si prejdeme každý ten krok, čo sa týka zachytenia relevantného zákazníka. Veľmi jednoducho, odkedy teda máme rozšírené kampane, alebo teda vylepšené kampane, môžeme veľmi jednoducho narábať s teda ponukou pre mobilné telefóny naprieč teda celej kampani. Myslím si, že dneska už na mobile neexistuje niečo také ako above the fold, below the fold. Jednoducho, keď sa aj pozriete na vaše štatistiky z mobilov, verím, že uvidíte tam, že jednoducho prvé miesto, prvé dve miesta prípadne sú naozaj absolútnou podmienkou k tomu, aby sme v tej mobilnej stratégii uspeli. Častokrát už vidím, že tie ponuky, ktoré boli tam nastavené pri migrácii účtov, možno nie sú už tie najoptimálnejšie. Takže by som tam navrhoval naozaj toto nastavenie pozrieť, zvýšiť tam, kde to má opodstatnenie, prípadne znížiť tam, kde, aby sme dosiahli optimálnejšie výsledky, teda čo sa týka ceny za klik a potom neskôr do konverzie. Ponúknuť vhodný kanál. Práve o tom teda sme sa rozprávali, že mobil dokáže zachytiť toho zákazníka naprieč rôznymi kanálmi a ponúknuť mu ten správny konverzný a hlavne ten správny konverzný aj pre nás. Aby som to zhrnul do takých troch veľmi jednoduchých, veľmi jednoduchých kategórií alebo troch jednoduchých produktov, základ je napríklad úplný jednoducho vytvoriť mobilne špecifickú reklamu, ktorá sa vytvára pomerne jednoducho iba zakliknutím toho mobilný, potom sa tá reklama prepísa na čokoľvek. A pokiaľ my už priamo v tej reklame tomu človeku napíšeme, že objednávajte přímo z mobilu, alebo objednávky berieme aj z mobilov, alebo navštívte náš mobilný web, tak už vtedy ten človek vidí, že tá stránka je optimalizovaná, je oveľa, oveľa väčšia šanca, že nám priamo ten človek skonvertuje. Hej? To znamená, už len takýmto spôsobom si môžeme zvýšiť túto šancu. Ďalej, produkt, spomínaný teda click to call alebo rozšírenie o telefonické funkcie, naozaj je to produkt, ktorý dokáže tých zákazníkov navádzať skôr na ten telefón, pokiaľ my uprednostňujeme telefónne objednávky, hej, alebo teda nejaký booking alebo niečo podobné. V prípade napríklad kaderníctva si myslím, že je oveľa jednoduchšie, aby ten zákazník zavolal, ako vyplňať nejaký formulár na tom internete, kde možno tie bariéry, pokiaľ ten formulár nie je správne postavený, sú oveľa vyššie od toho zákazníka, aby sme inak prišli. Takisto, pokiaľ sa jedná o nejaké kamenné predajne a tieto záležitosti, prípadne nejaké služby, ktoré sú veľmi lokálne, rozšírenie o lokalitu, kde ten mobil môže priamo spustiť navigáciu a môžeme toho zákazníka doniesť priamo k nám, proste a tam neskôr teda ho tak pôjde skonvertovať. Čo by som tu ešte možno vyzdvihol, jeden z takých novších produktov sú teda mobilne špecifické odkazy na podstránky, čo si každý môže marketer nastaviť sám. Ide vlastne o produkt, kedy si môžeme špecifikovať to, čo sa bude zobrazovať na mobile iné ako teda na veľkom počítači. Zmysel to má v takom prípade, pokiaľ, ako som povedal, máme iný mobilný web, alebo máme nejakú inú správu, ktorú chceme zdeliť tomu zákazníkovi cez ten mobil. Nakoniec teda vytvoriť správnu experience. Dal som si ilustratívny príklad teda opäť tej spomínanej mobilnej stránky. Nechcem však hovoriť len o optimalizácii mobilných stránok. Ide o to, aby sme naozaj tomu zákazníkovi, ako náhle mu ponúkneme ten kanál, tak ho aj tým kanálom správne previedli a aby ten zákazník mal dobrý pocit. To znamená, pokiaľ berieme objednávky online, opäť optimalizovaná stránka je vynikajúce riešenie. Pokiaľ berieme telefóny, tak samozrejme nemal by to byť len o tom, že je tam telefónne číslo rozšírené telefónne funkcie a nemal by to byť nejaký mobil, ktorý je zapadnutý niekde v kancelárii, hej, a nikto ho nedvihne, ale nech ten zákazník má aj dobrý pocit, keď mu ten mobil dvihneme, nech sa k nám potom vráti.
Naozaj, ja môžem povedať taký príklad ešte za seba, možno trochu na záver. Mne sa stala taká vec tento rok, že som priletel do Ameriky a s trošku náhambu som nemal zabukovaný hotel na prvú noc, čo som si neuvedomil po prilete. Takže čo som spravil, bolo priamo z letiska z Wi-Fi, som si objednal hotel a objednával som si ho z mobilu a bol som naozaj veľmi príjemne prekvapený tým, aké to môže byť, nemôžem teda hovoriť meno spoločnosti o meno hotela, ale bol som prekvapený tým, aký príjemná môže byť tá konverzia cez mobilný telefón, kde naozaj bola úplne naštruktúrovaná ako na počítači, bola kratšia, bola spravená tak, aby sa najjednoduchšie vyplňovala, kde vlastne najnáročnejší krok bolo vyplnenie čísla kreditnej karty, čo nie je nič iné ako dlhšie telefónne číslo. Hej? Takže napriek tomu, že by sa mohlo zdať, že je to ťažké až nemožné, myslím si, že práve opak je pravdou a už dneska sú naozaj firmy, ktoré opäť nemôžem odporúčať konkrétne, ale dokážu optimalizovať mobilné stránky veľmi rýchlo, veľmi efektívne, sú to odskúšané modely, dokážu robiť, či už to vlastne veci pre biznisy ako maloobchody, kde sa dá priamo konvertovať z mobilu, alebo jednoducho nejaké hotely, reštaurácie, kde sa dá robiť nejaké rezervácie a podobné záležitosti. Takže na záver, aby som veľmi ešte jednoducho zhrnul, keď sme sa bavili o tej príprave, tak teda tri základné také stránky, ku ktorým máte prístup, na všetky sú teda linky aj teda v tom dokumente doplňujúcom pre tento webinár. Takže Our Mobile Planet, vlastne súhrn štatistík, veľmi dobrá stránka, naozaj odporúčam. Obsahuje hlavne dáta pre Českú a Slovenskú republiku. Sú tam dáta ohľadom využívania mobilných telefónov, teda smartfónov, nákupu cez internet, frekvencie, môžeme to porovnávať s inými trhmi, pozerať časový vývoj a všetky tieto veci. Consumer Barometer je stránka možno trošku všeobecnejšia, ale tiež veľmi dobrá, hovorí vlastne o správaní sa ľudí čo do nákupu cez internet, vyrobenia si prieskumu, takisto obsahuje dáta pre Českú a Slovenskú republiku. A nakoniec teda Full Value of Mobile stránka, ktorá je dedikovaná tiež priamo mobilu, obsahuje teraz spomínané case studies a hlavne teda ten estimátor toho, koľko pre vás ten mobil môže znamenať v prípade toho, že by ste sa rozhodli. Takže to by bolo z mojej strany všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a ak máte nejaké ďalšie otázky, budeme sa snažiť teraz nejaké zodpovedať. Mm-hmm. Tak vidím, že tuto chvíli žádné otázky nejsou, takže necháme ještě minutku, pokud vás něco napadlo, protože prezentace byla tak zajímavá, že asi diváci neměli čas psát otázky, tak ještě minutku dáme, počkáme. A jinak já možná ještě řeknu, aby nebylo ticho, že tedy příští týden bude předposlední webinář z naší online školy. Budeme se zabývat optimalizací ceny za proklik, takže vlastně shrneme to, co jsme se jako naučili v předchozích lekcích a budeme se teda koukat na to, jak to potom zoptimalizovat, když už jako máme nějaké výsledky z té naší kampaně. A ještě zopakuju, že tedy to všechno, o čem Michal mluvil, ty zdroje informací a dat pro vás jsou dostupné, pokud vyplníte registrační formulář, tak vlastně tam bude dokument, tak jsou teda všechny odkazy, včetně nějakých dalších třeba postupů, které Michal Okrojevi zmiňoval, nastavení nabídky, úpravu, vytvoření mobilní reklamy, nějaké typy třeba na vytvoření mobilního webu, všechno vlastně články nápovědy o Google AdWords. Tak otázky stále nepřibyly, to znamená, že asi poděkujeme. Asi jsme zodpovedali všechno, doufám teda. Asi to bylo vyčerpávající, tak já bych ještě poděkovala Michalovi za super prezentaci a tedy budeme se těšit příští týden na dalším díle. Naschledanou. Děkujem pěkně, pěkný den právě ještě.